Čaute, tu sú Caymans, zdravím vás u 6. epizódy Let's Play na hru Minecraft Survival Games. Dneska vám ukážem, ako sa robí taká obilia farma, ako to bude? No, automatická farma. No, na obilie. Ako vidíte, spravili sme si diamantový chestplate, všetko. Pripravili sme si už pistóny, rudy a také. Všetko je pripravené, iba budete vidieť, ako sa to vlastne robí. No. A môžeme sa na to vrhnúť. Ako vidíte, tu nás sú také dvere, to vám potom ukážeme, čo tam je. A idem na tom. Pripravili sme si už aj miestnosť. A sekundu, len na tichšie bloky. Takto, okolie prostredí. No, môžeme zapnúť toto. To vlastne nie. No. Dúfam, že to je teraz dobré. Ako vidíte, pripravili sme si miesto na to. Ešte ju osvietime ruditom. Toto je len dočasné. Môžeme začať, takže urobíme si tie pistony, ako sme vám ukázali v minulom dieli. Ešte nižšie treba dať. Nie. Áno. Ešte nižšie. O jedno. Počkaj. Keď to nám budeme mať takto, A vlastne nie. bude vysvetlené, to nám bude ten blok, takže to si to na. No. Takže ešte o jeden blok. Dúfam, že sa to podarí. No. Áno, nie. Ba. Keď tu nám bude blok. Aha, nie. Dobre. No to tam daj ten blok. Takže tu dáme tie bloky. Tie už môžeme dať vlastne z toho. Z čoho? Z hliny. Dáme si tu na hlinu, takto, na tie pistóny. Teraz za tie pistóny si robíme zase takto dieru. Tu si to pekne rozsekáme. Vybral som si propažde účinnosť 2, aby to šlo rýchlejšie. Koniec. Robíme si ešte tu na dieru. Je to na to účinnosť 4. Účinnosť 2. Prečo som na tom štvorkový? No, lebo on je už spromenutý. Ako sme nebanili. Dáme si repeater zase na jednotku. Skoro vždy na jednotke. Skoro vždy, no. Dáme si ho teda na tú jednotku. Tak, dáme si redstone. Mohol som si ho viacej zobrať asi, že? Ešte si potom skočíme. Dáme si zase takto redstone. Klasicky. Klasické je všetko. Skočím si ešte pre ten redstone. Aj lopatku máme, ako vidíte, jedna nerozbitnosť 3. Jedna, no tak jednotka. Myslím, tu jednoho levelu, no. Sme skúšali niečo. No. Nevyšlo. Takže zoberieme si ten rudit, ako som hovoril. Kde som ho dal? Máme rudit. No, máme veľa. To je trošku, no nebudeme vôbec potrebovať, takže keď to nerobte. Budeme nabíjať vetrku. A áno, ako ste si mohli všimnúť, že tu je viacej blokov, to vám ešte ukážem. To sme vlastne nerobili pred vami. To sme vlastne nerobili. Tu máme páčku. Tam sme spravili pár blokov a ukážeme, ako vám to funguje. Vlastne tu na sú repeatere, hore sú repeatere, aj tu na sú repeatere a ja vlastne keď čeknem túto páčku, tak všetko vyseká. Zavriem páčku. Okrem toho spodného, aby to ďalej rastlo. Ja vám to aj ukážem. Vidíte? Páčku. Pistóny sa otvoria, nevidno ich vôbec. Zatvorím páčku a pekne si to vyzbieram takto. Môžem vám ukázať, ako sa to robí, alebo no, ukážem vám ešte, ako sa to robí. Takže mám nejakú cestu. Takže tu nás sú zase tie repeatere na jednotke. A tak tu na repeater na jednotke. Predstav sme potiahli, je to na repeater na jednotke. To musí spojené, aby to bolo na jednu pačku. Chcete, môžete si dať na dve, to je jedno, podľa mňa to je na jedno lepšie. Jedno lepšie, ušetrite miesto. Tu nás sme dali zase všetko na jednotku, potiahli sme zase ten rudit. Ten rudit vlastne musíte dať tak, aby páčka pomohla, tu nebuchaj. No tu nám máme vlastne za toto stenou tú páčku, takže redstone musí byť až tu. Vidíme si to hore. No a tiež ťaháme redstone, tu máme tiež repeater na jednotke, každý repeater. Takže tu nás sme dali, zo spodu sme dali tie lepivé pistóny
aby ten pistón bol tak, no aby sa dalo otvoriť pekne. Všetko je zase na jednotke, rudy je potiahnutý až do dola. Vlastne ako stlačíme tú páčku, tak všetko sa aktivuje a všetko ide ako má. Takže chill. A nevidno to ani vôbec, proste v tej farme to nevidno, len to je za stenou. Horné si im ukázal? Áno. OK. Takže tu nám vidíte, vôbec to nevidno. No, môžeme začať. My sa vrhneme do tej našej teda. No, takže tu nám si radšej ešte nechá miesto. Redstone si potiahneme tento. To je jedna takisto mohlo dať. Tak to radšej. Musím zistiť, kde som. Takže asi niekde tu na. Ešte 2 bloky. Takže tu na. Presne tu nám. Páčku dáme sem, nie? Páčku dáme, semka bude páčka. Ja vám to aj ukážem. A nedáme to do tej istej pačky, bude to podľa mňa lepšie. No ale s tým by bolo veľa práce. A keď nebudeš chcieť toto, a nebudeš to mať vyrastené. Vieš. No, tak dobre. Takže sa dáme potiaľtok. Tu na, dúfam, že to bude fungovať. Vlastne necháme otvorené, uvidíme, či to sa bude spustiť. Ale nestávame to na paku, lebo paku sa nám takú nechce robiť, tak správame to na tomto. Mám paku. Hej, robil si? Hej, robil som ju, aby sme neotrávali moc divákov, keď to budem robiť. Takže ja to vyskúšam, či to funguje. Zadvihol len 2. Takže treba repeater. Takže repeater som si zobral pre istotu ďalšie. A repeater pôjde takto. Naopak. Repeater pôjde tu napríklad, dáte ho na jednotku. Na jednotku, lebo som neklikal. A vidíte, všetko sa otvorilo ako malo. Všetko funguje. Takže to je dobré. Takže to je dobré, všetko spravené. Teraz sa neprejdem cez ten repeater. Tak. OK, všetko ide. Nájdem tú páčku. Zoberiem si ho ešte za sebou. Na to nejako zahodíme. Zastávame, aby sa to všetko... nemôžem. Takže... Práve si to zrušil, či nie? Nezrušil som to, dobre. Takže dáme to odtiaľtok. To vlastne na to, aby sa to nespavnovalo, že tí zombici a tak. Aby nám to tu nehučalo do videa. Preto to nechceme. Aj to bolo zanervuje, keď to hučí normálne. No môžeme začať, poďme sa začať fotiť. Dobre, takže toto môžeme pekne zastávať. Tak toto môžeme pekne zastávať. Tam aj línu ešte do toho písmu jedného. Tam ešte tú hlinu. Teraz to chce vodu. Budeš pre kyble. Ešte toto môžem zastávať, takto. Koľko to nebude vidno, keď nedám torčku. Tak dám sem torčku, lebo potom budeme stavať. Zasa. A dúfam, že to dobre vidíte. Nemusím tam asi dávať. Á, to dobre vidíme, lebo sme zbaní. Je tu nejaké to svetlo aj z tohoto. Dobre, to si dáme, to si pekne zastávame, tu máme tu onu. Tá páčka bude tu náže. Páčku si sa rovno dáme. Dobre. Zatiaľ to vyzerá celkom epicky. Rovno si ho vyskúšame. Všetko funguje ako má, vidíte, to sa podvihlo. Takže toto musí zostať podvihnuté. Aspoň ja to tak robím, že to zostane podvihnuté, toto ešte môžem dať preč vlastne. A vlastne môže byť ešte pekné, takže to rýchlo vykopeme takto. Touto lopatkou, keď sme si to vás pripravili. Dáme tu ešte tieto pekné bloky. Môžeme to nechať vysunuté. A ja si idem po toho, ne? Prevodu, nie? No, pre kybliky a prevodu, takže Kybliky máme, kybliky máme na 4, fajne. Našli sme zase za kamerou ten púšťový chrám, není ďaleko, tu má pár blokov. Škoda, že tam skoro nič nebolo, No. ale tie tentečka aspoň, tie sa hodia. Dobre, to nás si vykopíme takto z tých chrámných, aby sme to mohli brať, lebo to je tá stála voda, takže to budeme 4 kybliky. 1, 2, 3, 4. Takže zatiaľ nám toto bude vytekať, pokiaľ toto ešte musím si nadať, že? Tak to spravím.
spravíme. Teraz vám tu dám radšej tú torčku. Dáme tu na tú torčku, tu na... Tak. OK, teraz sklo. Sklo poď až na konci. No, to je jedno. Takže to zase pekne zapcháme ešte. Toto musí ísť preč. Tu mám na jednotke krompače. Dobre. Všetko vychádza ako má. To by to malo všetko fungovať. Tu nám pôjde ešte takto. Takto to pôjde ešte. Áno, takto, presne takto. No dáme ešte blok. Ešte som si vyzoroval viacej, prečo som bol ich kopať. Dúfam, že vím tu nám. Dáme tiež takto. No, Akurát. Tu nám pôjde vlastne to sklo. Takto. Tak do voda. Tu nám pôjde voda ešte, takže najprv tam dáme vodu. Potrebujeme strašne veľa tých kyblikov, takže to si takto vyháčem teraz. Teraz to bude padať. Nevadí to, čo to vychádza. Spraví. To sa spraví na chvíľku. Tam dám tu len 3 kg. Aspoň vidíte, že to akurát vyjde asi. Ja som ho vyňal. Dobre, na čo je štvrtý. Niekto mi teraz zvoní. Takže hneď sme tu, ako pôjdem pozrieť, kto to je. Zatiaľ čo to je. Takže sme späť, boli to blbé letáky. Neznačam, keď mi takto zvonia, no to je jedno. No akože nemám pojmu nič, ale keď natáčam, tak to je hrozné. Natáčame. Dobre, takže tu dáme tie kybliky, aby to bolo pekne rovné. Tak, teraz skôr toto si vyhačeme. A páčku zobral, ale to je jedno teraz. Sa spravilo tako. Takže ideme tomu. Tak, teraz sa počne vypne. Alebo vypne už. Vypne sa to ale zrazí. No, vidíte? Takže to pekne vychádza. Páčku zapne, vidíte, tá voda sa... Na čo si tým dával? Aniam. A prečo podlahu vôbec nevadí, že tu bude už podne tá hlina. Počkaj, to stačí. Tá hlina nebude až potiaľ to, alebo to po tretí blok. Takže takto. Dáme tu naše chvíľko. To je taká menšia farmička, ale... Ale vyzerá to celkom pekne. Dúfam, že sa vám tá farmička bude páčiť. Na budúcom dieli by sme mali, no teraz to bude taká séria asi videí, kde budeme stavať farmy. Na budúce pôjde tá melónová farma, ako sme hovorili, spolu s dyňovou dokopy, lebo oni sa spoja. Potom bude XP farma a potom... No ďalej už nebudeme to prebiehať. Ani my dokopy nevieme, čo budeme robiť. To sa nájde určite. Dobre, takže Motiku. tu nás dáme, to je to, ne? To bude, jak má. Pekne sa zastaví predo mnou. Zastavím, určite budeme ešte zväčšovať tú farmu, takže idem po ňu. Nedelal si ju? Ja som ani žiadny nerobil. Robil. Ja vlastne nerobil na to. No, máme aj taký testovací svet. No, svet. Tam si robíme... No, ty nejdem mi dať. Nejdem ho radšej Keď tak poviem ešte na baní. Ale to je jedno, aký máš na tú motiku, neviem. Takže motika, keby ste nevedeli, sa robí takto. Je to skoro ako krompáč, len o jedno železo menej. Máme tu na tú motiku. Tak nevadí, nebude na chyba. No, tak to bude. Všetko jasné. No, semiačka mám pri sebe, hej, to som zobral. Všetká automatika. No, tak to má byť. Pravým tlačítkom sa to všetko, ne? Tam no, bude možno troška vidieť ten piston, ale podľa mňa to vôbec nevadí, to ani skoro ani nevidím. Prepáčte za to video minulé, to aj keď to bolo troška rozlíšený, no to neviem, čo som bol
so chromom, aby z internetu nám to malo proste nejako bombo. Ale už to je správne. No. Tam to vypadá. No teraz spustíme vodu, Nech sa to zavodní. nech sa to zavodní, necháme to takto chvíľku. Ono sa to zavodní, keď to je hnedé, tak to je zavodnené. Vidíte, toto neporuší nič na tom, že to je vlastne, myslím, že to je nejakú vodu, že sa malo celé zavodniť. Tá voda vám zmizne a potom máte toto. Nemôžete hlavne potom takto skákať, lebo keď potom napríklad skočíte, ukážem vám toto, také. Skočíte, tak vlastne sa to dá na normálnu hlinu. A ja to rýchlo pustím na tú vodu, dúfam, že sa to asi nespraví. Ono by vám to malo všetko zatopiť, potom tam všetko nasadíme. A vlastne keď to budete mať všetko vyrastené a spravíte toto, tak vám to pekne tu dopláva, vy len prídete, tú vodu zastavíte a nemusíte... No ukážeme vám to na semiačka. No to sa už spraví nejako. Ukážeme vám to čisto na semiačkách. Dám 3 semiačka, hej, napríklad dám ich nakoniec. Hej, pustím tú vodu, to nám vyrastené obilie, pekne mi to posunie semiačka, ja ich zoberiem. Tak to nakoniec nech vidia, ako to k tebe dotečie. No, tak dám ešte to na... To je lepšie. No, pustím tú vodu, pekne to do semiačka zmie, oni tam zostanú a pomaly doplávajú k vám, ako vidíte. Zatiaľ môžete ísť tam zvýmiť, Budete si preto, zasadíte vodu a zasadíte odznova. No tak zasadne to rovno už celé, nie? No, ide to zase celé. Rastie to celkom rýchlo, ako som videl. Je to dobré. Toto je podľa mňa najlepšia farmácia, aká sa dá spraviť. No. Nemusíte nič robiť, len zase stlačíte páčku a to je všetko. No ja vám ešte poďme ukázať, čo sú tie tajné dvere, či čo to, no nie sú tajné, tie dvere, čo sú tam. Aby ste vedeli, no tu nás to tak necháme, tu nás ešte spravíme dvere železné. Môžeme ich spraviť aj teraz vlastne. Na crafting, ale nemáme, to je zle, že tu nemáme crafting. Tu nás som dá crafting. Prečo to chopieš týmto? Ja neviem. Tu nám dáme nejaký ten crafting, aby sme tu mali aspoň dole nejaký. Určite to ešte nejako osvietime tými glowstonami, neviem, či nie tam takto hore taký pás. Alebo tam taký pás. Asi to máš. Uvidíme, to chce čas. Uvidíme, to chce čas, no. Spravíme za kamerou. No jasne. Potom môžeš zobrať. Nie, to tu nechám. Ale veď tamto. Sugarky môžeš zobrať. Jaj. Máte... Robili sme asi hodiny. No, menej. Pol hodiny. Ale tak 15, bolo si 20 robiť minút. aj tak. Pol hodiny. No, možno tak, no. Proste nič nemusíte robiť, ale toto si musíte zozbierať, lebo keby ste dali vodu, tak vám aj toto vyplaví. Prečo tam to, ja to už vyrastám. Rýchlo, dobre, ja spravím tú tie železné dvere. Klasické dvere sa robia takto z dreva, keby ktorí si neviete, a železné sa robia takto, urobíme si prešlplety železné. Automatika musí byť, nie? Dobre, super. Úplne bombovo. Ale vlastne, keď nebudeš si vystávať, tak pôjde to len tu na. To dvoje, to dvoje. To je dobré, jednoduché. Ale taký malý priestor, si niekým zasekneš. Tak to myslím, že si zasekneš. Si musíš dávať pozor. Dobre, ja vám vrhneme sa na to a idem vám ukázať. Toto teda. Ale nech mal nekončí. Toto nebolo až také dlhé videjko, ale dúfam, že sa vám páčilo. Bolo len také informácie, No, tu nás sme spravili takto. A vlastne teraz mám blbú grafiku, preto lebo mám Optifine. Na budúce videjko to spravím, ale to budete, na budúce videjko už budete vidieť. Takže tu mám taký väčší strom, no nie je veľký, taký akurátny strom. Zaladili sme ho listami a keď si tam normálne ten Optifine preč, tak vlastne uvidíte ten strom, tak ešte taká vyhľadková väža. Taký detail. Ukáž to? Nechce sa mi teraz dávať preč Optifine. Optifine máte na to, aby ste vám zrýchlilo tú hru, lebo ten Fraps je podľa mňa veľmi zaťažujúci. Dosť to rúkuje. A keď ste mohli ísť na prvom videu, kde neboli tam žiadne opravy. Vlastne tu nám strom, dali sme preč tú vodu, tie sugarcane, ako sme slúbili. Ukáž to z ďalky, lebo takto vyzerá takto. No, tie listy to vyzerá také divne, keby ste aj uvidíte, keby ste robili sami taký strom, tak to vyzerá tak divne tie listy, ale podľa mňa to je dobré. Čo som to chcel povedať, že
Tu nám máme ešte, robíme cestu ešte, ako sme vám vraveli, do tých našich baní, trocha sme ich zväčšili, kde máme ešte to ukázať, aby to videjko nebolo až také krátke. A potom by sme mohli skončiť. A dlho sme neboli v Nedri. Dúfam, že sa vám naše nové intro páčilo. No. Dali sme si roboty celkom. Toto sa zarovná tým drevom, lebo ešte to naho potiahneme, tak toto dubové drevo. No, to brezové drevo. Teraz musíme hľadať v nasledujúcich dieloch. No, nie s vami, ale za kamerou nejaké brezové stromy a sadeničky treba brať. Aby sme mali brezové drevo. No. Nás som to troška zväčšil, hlavne pred natáčením. Sa niekedy niečo spraví. No, tu budeme mať také bane na totok, lebo toto je dôležité. Až kým nedojde tento. No. A vlastne to podzemom, takže to by nemohlo. Asi nevidíte, takže vám tu dám torčku. Keby ste náhodou zle videli. Nič, len som prišiel ukázať bane. No, toto. Je to také, no. Je to veľké a dobre sa to ťaží. Je to síce také stesnený priestor, ale na ťažbu je to dobré. A ako vidíte, už koľko sme vyťažili toho a použili. Ešte máme nejaké tie 300-400 také inventári. Tam sú iba neviete. No, ešte máme tam vzadu niekde bane také malé, ale sú také menšie. Tak dostanem sa domov. Na budúci diel by sme si mohli dať taký, no vlastne na budúci diel urobíme tu tie farmy a mohli by sme už niekedy aj do Mudru taký pohodovejší diel spravili, taký dobrodružný viacej. Ale teraz nebudeme asi načať 3 dní, lebo problémy. Ale potom začneme zase aktivitu, budeme mať takú výstavu ako teraz, len niečo nám do toho prišlo, tak... Tak taká menšia pauzička. No. A to zatiaľ poprerábam, lebo ja mám času dosť. Nie, už natáčame celkom dobre, ne? To môžeme robiť na kameru na 5. No. Abych to nenudilo. Či? Ako mi je jedno. Dobre, takže všetko ste asi videli. Tu nás sme pridali trocha viac vecí, no ja nie. Dvere sme spravili. No, ako vidíte, no, tie pistonové dvere sme spravili teraz zo zlata, aby to nebolo také isté. Fungujú tiež tak isto dobre, no a tie naše. A vlastne mohli by sme skočiť pri našej farme. Budem sa pozrieť, či aspoň už nevyrástlo. No vidíš, preto to bude teda. Výška. Vidíte, všetko rastie. To sa ešte zavodní všetko, ale podľa mňa to je dobré. Vidíte, to mať tak ako keby menšie akvárko. Tak ľudia sa tam ešte nespavili za chopatníčkom. No, lebo oni to majú vodníku. Tu nás sme si dali čestku, aj tu určite dáme. Máme číkať, keď nám dosť. No, tu nás si dáme tiež asi čestku niekde. Kde by sme si dali tu na. Dáme tiež čestku, lebo tam máme na sugarcany. Už máme celkom dosť, môžeme to ukázať. Celkom dosť tých sugarcaneov. No, nikože na dorobenie knižnice. Tak to bude asi všetko. Z nášho videjka, dúfam, že sa vám páčila epizóda 6. Vidíme sa v ďalšom dieli. Čo bude stavanie melónov, takže... Čaute. Čaute.